Fotografický režim A, čiže priorita clony alebo časová automatika, môže byť v niektorých prípadoch označovaný aj ako AV. Canon, ak sa nemýlim aj Pentax, má tento režim pomenovaný skratkou AV. Tento názov vychádza z anglického slova aperture, čiže clona, tak ako vidíte na tejto tabulke, je to hneď prvý riadok. Prečo vlastne som si zvolil tento režim, prečo na ňom fotím, aj keď som mal na výber z iných možností. Ako som už spomínal v jednej časti tohto videa, začínal som režimom M, lebo používal som fotoaparát manuálny, nebol tam iný režim, všetko som si nastavoval sám, všetko. Nastavoval som clonu, expozičný čas, ISO som v podstate nenastavoval, lebo keď som dal film ISO 100, tak tam bola 100, nezumoval som, ale som zaostroval a to bolo asi všetko, natiahol, spúšť, cvakol. Takže fotografovanie starými manuálnymi fotoaparátmi je v podstate oveľa jednoduchšie, len je to náročnejšie na fotografa s tým, že ak dáte nesprávnu kombináciu nastavení, čiže clona, ISO a expozičný čas nie sú v správnej kombinácii, tak ten výsledok môže byť nepoužiteľný a zistíte to až neskôr. Tu urobíte, nastavíte niečo, máte kombináciu čísel cvak a mám fotku úplne čiernu, lebo táto kombinácia čísel 4000 f22 ISO auto znamená, že v týchto svetelných podmienkach mám čiernu fotku, lebo nemám na to do svetla. Takže vráťme sa ale na podrobnostiam, prečo teda odporúčam režim AV pre Canon. Tento režim je veľmi dôležitý v tom, že fotografovi umožňuje mať fotografovanie pod kontrolou a zároveň nemusí fotograf toľko nastavovať ako na M-ku. Čiže pointa je v tom a podstata je, že fotograf si nastaví clonu, čiže F, nejaké číslo, môžem zobrať tento fotoaparát, nastavím si clonu, zmením režim, čiže nastavím si Ačko na kruhovom voliči a kolieskom, konkrétne na tomto Nikone je tu zadné koliesko, niektoré majú predné, čiže rollerom alebo kolieskom si nastavujem clonu, akú mi umožní nastaviť fotoaparát. Dajte si pozor na to, že vlastne akú clonu môžete nastaviť a potom ešte dôležitejšie, prečo danú clonu nastaviť, lebo nastaviť je oveľa ľahšie ako chápať prečo. Prvá vec je, dnešné objektívy sú väčšinou zoomovacie, to znamená, že viete meniť uhol záberu a sú konštruované tak, že je tam vlastne, okrem toho, že je premenlivý uhol, čiže sa mení uhol, keď zoomujete, je aj premenlivá clona. Na tomto konkrétnom objektíve, ktorý je v podstate na dnešných zrkadlovkách aj bezzrkadlovkách úplne bežný, je to rozsah zoomu 18 mm až 55 mm, označuje sa to mm. A potom máte ešte na objektíve 1 dvojbodka, tento konkrétne 3,5, 5,6, čiže prvé číslo je 18 a za dvojbodkou je 3,5, čiže na 18 mm vieme nastaviť najnižšiu clonu 3,5, to znamená, že pri najnižšej clone vieme pustiť najviac svetla. Keď je svetla veľa, tak si môžete vyberať aj vyššie clony, v podstate skoro akúkoľvek chcete. Čím je svetla menej, tým musíte vlastne púšťať viac a viac svetla. Neznamená, že 3,5 stačí. V niektorých svetelných podmienkach, keď je naozaj šero alebo naozaj veľmi ťažké svetelné podmienky, náročné, je aj 1,4 málo, čiže tam, kde 3,5 nestačí, dokonca nemusí stačiť ani 1,4. Potom väčšinou v takých prípadoch vyťahujem blesk, lebo dá sa povedať, že už fotiť sa nedá. Čiže nastavím 18, ale na 35 mm, stále máme režim A. Viem nastaviť na tomto konkrétnom foťáku, je to dané objektívom, len clonu 5. Prizumujeme ešte viacej, napríklad na 55, táto clona sa mi sama zmenila na hodnotu 5,6. Odzumujem, je to zase 3,5. Viac môžem dať.
Čiže clonu, ak sa rozhodnem z nejakého dôvodu nastaviť clonu f8, tak akokoľvek zoomujem, tých f8 mám, vyššie čísla nie sú problém, nižšie čísla na konkrétnom tomto objektíve je 5,6, kde je vlastne stále a vyššie číslo. Dobre, takže prečo a akú clonu nastaviť, na to sa pozrieme v samostatnej časti, kde budeme preberať čisto clonu, aký vplyv má na fotografiu, hĺbka ostrosti, ako ovplyvňuje expozičný čas, ako clona ovplyvňuje ISO, vlastne ako clona ovplyvňuje celé fotenie a celý výsledok. Takže k tomu sa ešte budeme venovať v inej časti. Treba si to pozrieť, aby ste vlastne vedeli, prečo nastaviť danú clonu. Nastaviť ju v podstate je veľmi jednoduché, dôležitejšie je si vedieť zodpovedať na otázku, prečo danú clonu nastavujem. Takže nastavíte si clonu a fotoaparát dáva expozičný čas sám. Expozičný čas nemusí byť žiaľ vždy taký, ako dajme tomu, že potrebujete. Je veľmi dôležité vedieť, aký je vhodný expozičný čas na konkrétnu situáciu. Statické objekty sa fotia ľahšie kvôli tomu, že tam nemusí byť taký krátky expozičný čas ako pre objekty, ktoré sú v pohybe. Keď fotíte statické veci, objekt sa nehýbe, hýbete sa maximálne vy s fotoaparátom, čiže musíte fotiť tak krátko, aby váš pohyb nebolo vidno na fotke. Ak fotografujete objekt, ktorý sa hýbe, musíte riešiť seba a zároveň objekt, ktorý sa hýbe, musíte fotiť takým krátkym časom, aby nebolo vidno, jednoducho, aby bol zmrazený pohyb. Čiže čím objekt, ktorý fotíte, sa bude hýbať rýchlejšie, tým potrebujete fotiť kratšie. Máte tu jednu ukážku, kde vidno rozdiel medzi krátkým, čiže dostatočným expozičným časom a expozičným časom, ktorý nebol vhodný. Čiže objekt hlavný je rozmazaný a mal byť zmrazený. Keď som to chcel, aby bol hlavný objekt zmrazený, tak som to nafotil zle, čiže ten expozičný čas nebol vhodný. Ak som to takto chcel, tak je všetko v poriadku. Takže na tomto režime A nastavujete clonu v rámci možnosti vášho objektívu. Expozičný čas tým pádom, že sa nastavuje sám a vy nie vždycky dosiahnete ten expozičný čas, aký potrebujete, ako to vlastne vyriešiť. Dá sa to vyriešiť takým spôsobom, že zapnete auto ISO, čiže tretia veličina v tomto režime A môže byť ISO nastavené ručne, čiže manuál, alebo môžete využiť funkciu auto ISO. Ja by som vám odporúčal používať to, čo ja používam, čiže nastavím si auto ISO, môžete to vidieť na obrazovke, nastavujem auto ISO, konkrétne na Nikone 3000, to máte bežne dostupnú možnosť nastavenia auto ISA, samozrejme to aj na iných fotoaparátoch, len upozorním na nejaké drobnosti, ktoré môžu byť zásadné. Čiže ideme nastaviť auto ISO kvôli tomu, aby sme to ISO nenastavovali sami a aby ste sa viacej sústredili na fotenie, nie na nastavovanie, lebo keď zapnete auto ISO, fotoaparát, keď je to správne nastavené, bude vždy dávať najnižšie možné ISO pre dané svetelné podmienky. To je veľmi dôležité, to by ste robili aj vy. Čiže vôjdeme do menu, nastavenie citlivosti ISO, preferované ISO, prvý riadok na konkrétne tomto displeji tohto fotoaparátu Nikonu je preferované ISO najnižšie, čiže citlivosť ISO 100. Dáme, že auto citlivosť ISO je zapneme, OK. Najvyššia citlivosť, no a tak ako najnižšia je viac menej jasná, najnižšie číslo, ktoré vás fotoaparát pustí nastaviť, to najvyššie môže byť troška problém, keby ste mu dovolili dať najvyššie ISO, vlastne nastaviť najvyššie ISO, on to vlastne urobí. Problém je ten, že najvyššie ISO sú väčšinou nepoužiteľné. Čiže ja vo všeobecnosti odporúčam na takých bežných digitálnych zrkadlovkách alebo bez zrkadlovkách používať ISO
V podstate 3200 na tých novších nie je problém, aspoň pre mňa, a 6400 je tá horná hranica aj na profi zrkadlovkách, bezzrkadlovkách APS-C. Takže tento konkrétny model je starší, osobne by som tam viac ako 3200 neodporúčal nastaviť, čiže najvyššia citlivosť, aj keď sa dá dať vyššia. A posledná položka alebo kolónka je tento najdelší čas závierky, to znamená, že fotoaparátu poviete, aký expozičný čas preferujete. Pozor, neznamená, že vždycky tam bude, záleží, koľko máte svetla a koľko svetla pustíte. Takže ja tuto nastavím, ako vidíte na obrazovke, číslo 1,250 sekundy, ale prečo? Ešte dôležitejšie, ako nastaviť, je odpovedať si, prečo tam nastavím 1,250 sekundy. Na obrazovke môžete vidieť niekoľko prípadov, kedy vlastne bol nastavený expozičný čas 1,250 sekundy a fotil som statické veci, objekty v pohybe a tento čas expozičný väčšinou, nie vždy, väčšinou stačí na zmrazenie pohybu, čiže aby v podstate človek, aj keď sa hýbe, bol ako socha, a zároveň na zmrazenie pohybu s fotoaparátom, lebo ja keď fotím, aj keď zadržím dých, tak stále s tým fotoaparátom hýbem. Častokrát použijeme alebo použite zapnutú stabilizáciu, ak ju máte buď v menu fotoaparátu alebo na objektíve. Nie každý objektív toto ponúka, niektoré majú aj dokonca stabilizovaný čip, takže to si dobre pozrite, čo váš fotoaparát a či vôbec má niečo z objektív alebo telo stabilizáciu, alebo je stabilizované. Ak áno, tak to zapnite, nemáte tým čo pokaziť, vám to len pomôže. Takže videli ste na fotografiách, prečo vlastne je ten expozičný čas 1,250 sekundy taký univerzálny. Na fotenie športu by som tento expozičný čas skôr nepoužil, lebo ako na ukážke vidíte, už tá 250 sekundy nemusí byť dostatočná, treba napríklad 1,320 sekundy alebo dokonca niekde 500 sekundy, aby bol jednoducho zmrazený pohyb, takže tá 250 sekundy napriek tomu je veľmi univerzálny, ak sa to tak vôbec dá povedať, univerzálny expozičný čas, ktorý ja osobne preferujem. Pozor, teraz na tomto konkrétnom fotoaparáte mám nastavený teda režim A, o ktorom sa bavíme. Dal som na 18 mm, pustil čo najviac svetla. Auto ISO máme zapnuté, hodnoty preferujem 100, maximálne 3200, auto ISO sa nastavuje samé a expozičný čas preferujem 1,250 sekundy. Namierim ho mojimi svetelnými podmienkami, nie je tu veľa svetla a fotoaparát robí čo? Ukazuje 100 sekundy, pozor, a ja som chcel 250. 3,5 clonu som vlastne nastavil ja, lebo je to čo najviac, aby som pustil čo najviac svetla, nakoľko je jeho tu málo, a expozičný a ISO fotoaparát nastavil, pozriem to, skontrolujem to, 3200, čiže fotoaparát urobil presne to, čo mal. Ja som pustil veľa svetla, respektíve maximum svetla, koľko sa dalo s týmto objektívom je najnižšia clona na 18 mm je 3,5. Napriek tomu, že fotoaparát vlastne dal najvyššie ISO, aby som mal čo najkratší čas, ten expozičný čas nemám 1,250 sekundy, ale 1/100. Prečo ju nemám? Preto, lebo jednoducho to, čo som fotil, nie je tam dostatok svetla. Ak by sa fotoaparát za každú cenu držal tej 250 sekundy, tak fotografia by bola o 1,3 EV, čo už je viditeľné tmavšia, a keby tu bolo ešte menej svetla, tak by bola ešte tmavšia.